Vitajte v našom obchode. Volám sa Jerome. Som ten, kto riadi predaj a logistiku. Naša dielňa vyrába práve tieto nástroje na čistenie odpadov pre flexibilné hriadele už 20 ročia. Takže si môžete predstaviť, akú kvalitu môžete očakávať. Pomôžem vám orientovať sa v obchode a poskytnem vám niektoré informácie, aby ste si ľahšie vybrali to, čo potrebujete. V našom obchode si všimnete, že existujú 4 hlavné kategórie. Prvá kategória sú reťaze na čistenie odpadov. Samozrejme, všetky rôzne druhy reťazí na čistenie odpadov budú v tejto kategórii. Druhá kategória sú kompletné sady, takže toto je miesto, kde chcete riešenie typu plug and play. Chcete si len kúpiť sadu, bez poznania príliš veľa detailov a môžete ísť. Tretia kategória obsahuje všetky príslušenstvá a drobnosti, ktoré sa týkajú flexibilných hriadeľov a čistenia odpadov. S výnimkou toho, že to nie sú reťaze. Štvrtá kategória je určená na relíning potrubí a všetky rôzne súčasti, ktoré by ste potrebovali v procese relíningu CIP alebo pri opravách. V podstate ide len o opravy potrubia v tomto bode. Takže pri výbere správneho typu nástrojov pre vaše potreby musíte zohľadniť 4 otázky. Prvá otázka je, či sa snažíte odstrániť usadeniny z potrubia, alebo či sa snažíte odstrániť blokádu. Dôvodom je, že reťaze a hriadele, ktoré používate na odstraňovanie usadenín, nie sú rovnaké ako tie, ktoré by ste použili na odstraňovanie blokád. Prvá otázka. Druhá otázka, ktorú si musíte položiť, je, v akých rozmeroch potrubia pracujete. Dôvod, prečo je to dôležité. Potrubie s priemerom 2 palce potrebuje hriadeľ s priemerom štvrtinového palca či 6 mm. A ak sa pokúsite použiť hriadeľ s priemerom pol palca či 12 mm. Potrubí s priemerom 2 palce nebudete schopní prechádzať okolo žiadnych ohybov. Tretia otázka, ktorú si musíte položiť, je, aký druh materiálu používate? Pracujete s liatinou, hlinou alebo PVC? Dôvodom je, že reťaze, ktoré by ste použili v PVC potrubí, sú odlišné od reťazí, ktoré by ste používali v liatinovom alebo hlinenom potrubí. Posledná otázka sa samozrejme týka rôznych typov prístupových bodov, ktoré máte k dispozícii. Preto prístupové body do odpadov určujú, aká dlhá by mala byť hriadeľ. Teraz vždy odporúčame, aby ste sa snažili získať čo najkratšiu hriadeľ. Dôvodom je, že všetky flexibilné hriadele sú oveľa efektívnejšie na kratších vzdialenostiach ako na dlhších vzdialenostiach, zatiaľ čo väčšina zákazníkov chce získať 100 stôp alebo 30 metrov. Odporúčame, aby ste sa radšej pozreli, aké prístupové body sú potrebné. Okrem toho, je veľmi zriedkavé, že blokáda je vzdialená 30 stôp, prepáčte, 100 stôp. Povedané, je tu ešte jedna vec, na ktorú by ste mali pamätať pri výbere hriadeľa. Nosič, ktorý poskytujeme pre hriadele, nezabezpečuje celých 100 stôp vo vnútri toho malého nosiča. Pre hriadeľ s priemerom 6 mm alebo štvrť palca, alebo pre hriadeľ s priemerom 8 mm a 5-16 palca, áno, udrží plných 100 stôp vo vnútri nosiča. Ale pokiaľ ide o 10 mm, čo je 3,8 hriadel, alebo 12 mm, čo je polpalcový hriadel, tam je nosič obmedzený na menšie množstvo hriadela, ktoré môže niesť. Povedané inak, väčšina našich pravidelných zákazníkov kupuje kratšie hriadele a používa konektor hriadel na ich spojenie. Výhodou toho je, že v priemere by ste na dennej báze používali kratší hriadeľ. Ak sa vám ohne hriadeľ alebo podobné, nemusíte vziať brusku, prerezať hriadeľ, znovu ho pripojiť, môžete to odložiť na stranu, ísť k dodávke, vziať ďalší hriadeľ a pokračovať v práci. A to je výhoda mať 2 hriadele. Ak samozrejme chcete dlhšie dĺžky, stačí si vziať konektor medzi hriadeľmi, ktorý je v príslušenstve, a spojiť ich dokopy a môžete ísť. Prácu môžete dokončiť. Takže teraz hovoríme o rozdiele v reťaziach. Máte okrúhlu reťaz a máte bežnú reťaz, ako je táto. Teraz táto bežná reťaz, ako vidíte, má
na sebe tvrdé kovové časti. Tento má tiež vrták, takže keď sa vás opýtajú, či chcete vrták alebo nie, toto je to, na čo sa odvolávajú. Toto, ako môžete vidieť tu, je reťaz bez vrtacieho hrotu. A toto je reťaz s vrtacím hrotom. Takže to je odpoveď na túto otázku. Rozdiel medzi štandardnou reťazou, ktorá slúži na odstraňovanie blokád, a kruhovou reťazou je ten, že kruhová reťaz je určená na úlohy odstraňovania usadenín. To je preto, že kruhový reťazec má na vonkajšej obvode viac zubov a pevný priemer a preto je určený na rýchlejšie odstraňovanie usadenín. Reťaze môžete odstraňovať usadeniny pomocou bežnej reťaze na odstraňovanie blokád. Nie takou rýchlosťou, ako by ste to robili. S kruhovou reťazou. Teraz, ako môžete vidieť, obidve tieto reťaze, ktoré sú vám teraz predstavené, majú na konci reťaze tvrdé kovové hroty. To je preto, že sú určené pre liatinové a hlinené potrubia. Kým tento reťazec tu nemá tvrdé kovové časti, je to len štandardný reťazec a rozdiel je v tom, že tento reťazec je určený pre PVC potrubia, bude robiť to isté okrem PVC. To je rozdiel medzi liatinovými hlinenými a PVC potrubiami. Ďalšia otázka sa týka rozdielu medzi ľahkým a ťažkým reťazom. Ťažký reťaz je určený skôr pre hriadeľ s priemerom 3/8 palca alebo 10 mm, alebo pre hriadeľ s priemerom pol palca, teda 12 mm. A to preto, že ťažké reťaze, tie ťažké hriadele môžu poháňať ťažkú reťaz, kým ľahký hriadeľ, ktorý má priemer 5/16 palca alebo 8 mm, alebo štvrťpalcový hriadeľ, alebo 6 mm hriadeľ, nemá toľko krútiaceho momentu na konci nástroja ako ťažké hriadele. Pri výbere hriadela si teraz musíte položiť otázku, okrem zjavného rozdielu medzi prístupovými bodmi, ktorý vám samozrejme určí dĺžku hriadeľa, ktorú potrebujete, ale pri výbere hriadeľa si musíte položiť otázku, aký priemer potrubia máte. Teraz môžete vidieť, že ohybový polomer tohto hriadeľa je rovný ohybovému polomeru 90 stupňového ohybu. Na 2-palcovom potrubí toto prejde cez potrubie s priemerom 2 palce, bez problémov aj pri viacerých ohyboch, a toto je 6 mm alebo štvrtina palca, zatiaľ čo hriadeľ s priemerom 8 mm alebo 5/16 palca má menší ohyb, takže by bol vhodnejší pre potrubia s priemerom 3 až 4 palce. Povedané inak, 10 mm alebo 3 8-palcový hriadeľ má trochu väčší masí ohybový polomer, ale 10 inetový hriadeľ bude perfektný na prechod cez 4-palcové potrubie. Za predpokladu, že v tom potrubí nemáte veľa ohybov, to je dôležité. Váš 5/16 hriadeľ bude skvelý. Ak máte viacero ohybov v 3 až 4 palcovom potrubí, napriek tomu by som nepoužíval 5/16 palcový hriadeľ alebo 8 mm hriadeľ vo vnútri 150 alebo 6 palcového potrubia. Tam by ste sa radšej rozhodli pre 3/8 palcový hriadeľ alebo polpalcový hriadeľ. Vaše hriadele s priemerom pol palca 12 mm a 3/8 palca 10 mm sú vhodnejšie pre potrubia s priemerom od 4 do 8 palcov, kde nemáte viacero ohybov, potrubie s priemerom 4 palce bez viacerých ohybov alebo 6 mm s viacerými ohybmi. A takto určíte rozdiel. Pamätajte, čím je hriadeľ hrubší, tým viac krútiaceho momentu dokáže dodať, ale tým menej flexibilný je. A takto si môžete vybrať, ktorú z týchto premenných zvolíte pri výbere správneho nástroja pre vás. Dúfam, že to bolo užitočné a prosím, neváhajte sa s nami skontaktovať. Vždy sme radi, že vám môžeme pomôcť vybrať to, čo potrebujete. Jednoducho nám dajte vedieť, môžete kliknúť na malú ikonu WhatsApp alebo nám poslať e-mail. Ďakujeme, že ste sa pozerali a prajeme vám super deň.